your posters on their walls. Yeah. Photographs on a grass. Wow. Toto je naša nová kamera, ktorou sa budú točiť úžasné PK videjka. Nielen PK, ale aj strašne veľa moc srandy a komerčnej zábavy. Tak, tak. Veru, Robo, dodaj k tomu niečo ty. Ale som dostal nové trenky. Aj na tebe. No, sú úžasné. Som mal narodeniny, tak to je môj darček aj. Celé ďakujem Paťovi, bol za kamerou. No ako pravda, tak s touto kamerou sa budú natáčať vážne úžasné videá. No počkajte si ešte na strich, dobre, jeb na to. Čo? Ideme na pivo, dobre, Serus. No.